Ahojte. Dneska by som sa rád povenoval v mojej balkónovej recesii nejakým komiksom a začnem komiksom 1000 masek. Na české pomery je to fakt veľmi dobrá vec. Má to atmosféru, aj dej zaujímavý, troška možno ilustrácia by sa dala vylepšiť, ale má ešte také amatérske črty, ale ono to sú väčšinou len masky a mŕtvoly, čierna mágia, kulty, nadávky z každej strany a samozrejme príšery. Takže u mňa je to dobré. Mňa by ten komiks prešiel určite a Cthulhu vraví kupujte. Alebo aspoň čítajte. A o čom tých 1000 masek vlastne je? No. Do dediny, teda neboli česky vesnice, príde záhadný chlapík s maskou. V tej dedine sa modlia k Bohu, uctívajú akúsi tú kozu. Je tam taká čarodenica a ona vlastne nie je tá koza, ale to je jedno. No a všetko sa to tam rieši skrz vraždenie, to môžeme nazvať, a rituály. Vlastne o niečom inom to ani veľmi nie je. Záver je doslova, že epický, ale komiks končí, by som povedal, tak s otvoreným koncom, takže dúfam, že sa dočkáme pokračovania. To bol spoiler, inak. Mimochodom, vydavateľstvo Kobuta vydáva aj manga zborník, Vieiš sa volá, a aj tam prispeli tvorcovia komiksu 1000 masek. Dvaja bratia, Antonín Tesaš a Jiří Tesaš. Vo vydavateľstve Kobuta vydali aj svoje vlastné komiksy, ako Versus a Gymnázium Príšer, ktoré taktiež poukazuje na Lovecraftovské motívy. A pri Lovecraftovi ešte chvíľku ostaneme, ale z Kobuty sa presunieme k vydavateľstvu Comics Centrum, ktoré vydalo už dávnejšie komiks Ragmor. No počujete dobre? Existuje zámok, ktorý nechce svojho majiteľa pustiť mimo svoj dosah. Doslova v noci ožíva. Nie je to možno troška stupidne a prehnane na horor, ale poviem vám, že lepší Lovecraftovský a strašidelný komiks som ešte nečítal. Scenár vymyslel Jan Strnad, komiks kreslil Richard Corben, ktorý to fakt vie. Veď aha, hlavný hrdina ako keby Lovecraftovi z nosa vypadol. Celé je to kolorované čiernou a bielou, takže to dá sa povedať čierno-biela, takže ho môžu čítať aj farboslepí. Krv síce nie je červená v tomto komikse, ale to vôbec nevadí. Kapíš to? Nie je tam len zámok, sú tam aj monštrá, aj šialenci, aj nejaké opice. Chránia hrad pred nejakými druhými oblúdami. Majú miesto tváre lebku. Veď posúďte sami. Monštrá, šialenci, opice s lebkom miesto tváre a ďalšie monštrá. Tentokrát, ako vidíte, vypadajú červivo. Nechýba ani sex, verný služobník skrývajúci svoje tajomstvo a samozrejme nechýbajú ani ďalší služobníci pripomínajúci šváby. Samozrejme je tu aj ďalšia kopa podivností. Richard Corben patrí k undergroundovým komiksovým autorom. Začínal v magazíne Heavy Metal. No a mimiku postav dokáže vykresliť skvelo. Pár tých šialených výrazov vám ukážem. No čistý blázon. No čistý Lovecraft.
dosť bolo šialených výrazov. Proste Ragemur, ktorý vyšiel v Comic Centre síce už dávno, určite stojí za pozornosť. A ak máte radi ešte k tomu čierno-biele filmy a komiksy, určite neľutujete. A čo sa týka komiksov od Comic Centra, ktoré nedávno vyšli, tak dovolím si, samozrejme, či si budem dovolovať, proste vám to normálne poviem. Poznáte Edgara Allana Poea? Inak v levných knihách majú Edgara Allana Poea 2 knihy za veľmi rozumnú cenu. V Comic Centre to už také extra lacné zase nie je. No, cena za komiks Duchovia mŕtvych, inšpirovaný Edgarom Allanom Poeom, ktorý nakreslil náš Corben, zodpovedá kvalite. No a o čo sa vlastne jedná? Okrem úvodu tu máte 16 komiksov, ktoré Corben zozbieral a ktoré mu vyšli v nakladateľstve Dark Horses ako zošitovky. To je duchovárina, no sama o sebe. Vizuálna podoba Edgarových básní a poviedok je, ako vidíte, na vysokej úrovni a vo farbe. I keď zozbierané komiksy na seba v podstate nenadväzujú, spája ich postava jednookej, vyziablej hnusnej čarodenice Mag, ktorá má plno sarkastických poznámok a objavuje sa väčšinou na začiatkoch alebo na koncoch komiksov. Občas do nich aj vstúpi. Sú všetky spojené s tým, že čarodenica Mag pritom bola a o tom rozprávala a proste tak, ako ja teraz. Čiže je to skôr plus ako mínus tohto komiksu. K mínusom môžeme povedať len to, že naozaj niektoré tie kratšie diela, na nešťastie, sú si strašne podobné. Ilustrácia sa občas mení, lebo tie komiksy samozrejme nevychádzali v jednom roku, ale s odstupom času, čo je vlastne aj vidieť. Hlavne mi tam prekáža tá farba. Rogemore síce Corben o farbu ochudobnil, čo spravilo tú atmosféru k faktu, že hororový komiks. Toto je skôr taký duchársky komiks, pretože príšery tam nie sú v podstate fakt žiadne. Ale opica tam samozrejme nechýba. Krásne, no nie? Naozaj smutné sú niektoré tie úvodné príbehy, pretože nie sú až také extra originálne. Ale viete prečo? Edgar Allan Poe započal epochu tých kriminálnych príbehov. Jeho detektív Dupin, či jak sa volá, je akýmsi predobrazom Sherlocka Holmesa. Vraždy v ulici Morgue, v ktorom sa objaví aj naša opica, keďže Edgar Allan Poe dospil, sa práve detektív Dupin objavuje. Sa tam objaví aj Vidok. Samozrejme neprekvapí to tých, čo celkom uznávanú poviedku od Edgara Allana Poea čítali. No a keď Dupin, tak je Dupinem na pedále a v rýchlosti vám ešte ukážem pár zásadných komiksov, ktoré sa objavujú v publikácii Duchovia mŕtvych. Tak, ideme na to. Budeme je ukazovať. Zánik do Múšeru. Obraz, stena, žena. Obraz, stena, žena. Obraz, stena, žena. Obraz, stena, žena. Však to poznáte. Nechal som sa uniesť. No tak pokračujem. Maska rudé smrti. Miestami pestrá. Hýry farbami. Hlavne červenou. A má naozaj v komiksovej podobe grády toto dielo. S ním sa naozaj Corben vyhral. Ale nie tak, ako sa vyhral s červenou dobyvateľom. Práve pri ňom mi vôbec farebnosť komiksu nevadila. Červ dobyvateľ. Fakt brutálny. A to nielen tým, že sa odohráva vo westernovom prostredí, ale hlavne kvôli tým červom. Fuj, haha! Ideme ďalej. Nájdete tu aj Havrana. Najznámejšiu báseň Edgara Allana Poea, ktorú napísal, keď umierala na tuberkulózu jeho sesternica. No vlastne to bola jeho manželka. Vrana.
Je to naozaj také deprimujúce a aj smutné dielo. Súd vína Amontillackého. Spracovanie taktiež pestré. A tiež tam má, ako vidíte, šaška. A mŕtvoly. A samozrejme i šialencov. Hovorí sa, že vo víne je pravda. No a v tomto je skôr ten šialený výraz. A strašidelný. Tak typický pre Richarda Corbena. No a takých výrazov je tam viacej, no tak si ich prebehneme. A pekne vo farbe. Aha. Durok. Tony Stark. Votrelec. Barón Zemo. Zás Lovecraft. Aj toto je poriadny facelifting. Tých ksichtov je tam fakt dosť. No, pozrieme si aj zo pár tých strašidelných a zvrhlých obrázkov. Mŕtvý koník. Lacná pracovná sila. Sex. A veľmi odporné mŕtvolky. Červivé mňam. Aj červené mňam. Láska až za hrob. Občas až do hrobu. Som vám ukázal toho toľko, že má ešte za to aj zavru. Ale okrem toho, čo ste videli, je tam toho ešte oveľa viac. Však je to celkom hrubá kniha. Ozaj. A taká jedna bonusová halus. Edgar Allan Poe. Povídky. Strana 51. Poviedka Morela. Komiks Duchové mŕtvy. Strana 51. To mi je ale náhodička. To čumíš, čo? Či už to bol Lovecraftovský komiks od Kobuty, ktorý tesaži bratia Tisíce masek, alebo komiks centrácky Corbenov komiks. Poevský Duchovia mŕtvych. Verte, že v komiksoch a knihách je možné naozaj všetko. No a tým by som to ukončil. Ahojte.